Čaute, vítam vás Ukuro pri ďalšom vlogu. Takže teraz som natáčal docela hry. Malo má dosť vysokú sledovanosť, okolo 70-ky, skoro na každej, docela slušné. A budem v tomto pokračovať, keďže sa vám to páčilo asi. Mám tam okolo 4 lajky, to je jedno. Proste teraz budem v tom pokračovať, budem robiť aj vlogy, budem robiť vlogy s viacerými ľuďmi. Budem robiť vlogy aj s ne-youtubermi, budem robiť vlogy s bežnými mojimi kamarátmi. Dúfam, že vás to bude baviť a proste, že nám bude sledovať. Takže dneska si zahráme, samozrejme, že si zahráme. A dáme si pesničku. Teraz ma jedna pesnička veľmi zaujímavá. Volá sa Ja na most Ginovi. Je to od Metalindy. A každý by bol rád, keby mal takého učiteľa angličtiny. Takže počúvajte pozorne. Možno dám nejaké jednu otázočku. Uvidíme, ako ma sledujete. A pokračujem. Nemal rád známky a stres, frázy, bifľovanie. Jediný, na koho dnes zo školy spomeniem. Chodil v tričku a číno, mal len nás a víno. Ja nám z nás propagandinár. Všetkým babám sa páčil, vravieval šráci. Znovu, čo treba vedieť, je len pár. Slobodný je vír, obloha sky. Mier sa povie pís, a láska lám. Byť pásom podstatný, ak cítiš ich a vieš, potom celý svet ti rozumie. János Žínový skončil vraj so školou. Učení príliš nový dráždil inšpektorov. Chodil v tričku a číno, mal len nás a víno. Ja nám od nás propagandinár. Všetkým babám
Dúfam, že sa vám pesnička páčila a tá jedna otázočka, ktorú na vás mám, je ako boli 3 anglické slovíčka vo videu, boli 3. Bolo to niekde pri refrene a odpovede nakladajte do komentárov, ani na Facebook, ani na Twitter, nikam, len do komentárov zatiaľ. Takže čaute a ešte chcem vám dodať, je to zdarma, sledujte, je to zdarma!